A deník Národná obroda. Slovensko v noci ožíva. Nočné hovory v sieti Eurotel zadarmo už od 10. večer. Zadarmo celý víkend. Kúpte si mobilný telefón od Eurotelu teraz a aktiváciu služby noc a víkend dostanete zdarma. Telefóny Nokia máme za vynikajúce ceny. Eurotel. Otvoríte. Sme. Pestré stránky života. Vláknina je prírodný zdroj zdravia. Doprajte si ju každý deň v novom bio s vlákninou od Danone. Vláknina spoločne s Bifidus Active pomáha regulovať zažívanie. Tým sa organizmus prirodzene čistí a obnovuje svoju vnútornú rovnováhu. Ako bio pôsobí vnútri, spoznáte aj na vonok. Ochutnajte nové príchute čerešne alebo broskyne z müsli. Ako má byť. Tic-Tac sponzor Ferrari vám teraz predstavuje novú súťaž. Tic-Tac Grand Prix o 2500 Ferrari cien. Bundy, batohy a vesty Ferrari. A s trochou šťastia vyhráte aj formulu. Informácie na letákoch alebo na infolinke 0820 11 12 13. Ide leto, s ním ďalšia superdeka, parádne ceny a hostia. A to všetko vďaka repelentným gélom a ochranným krémom značky Indulona. Objavte znova Bulharsko. Čisté more, piesočnaté pláže, srdeční ľudia a príjemné ceny. S edíciou Markíza a Balkan Holidays objavte to najlepšie z Bulharska.